Našu. Nerečuj, bo to všetko už je na kamere. Teraz. Plaj. Vychozí stanica, Popradské. Vážení priatelia, to sú prvé zábery, Peter pod kopcami. Štíty krásne zasnežené. Jaký tu berak še zobuzí. Čakány, palíce a ideme na to. Foťaky a šľapeme. Tak. Hodinka a sme tam, kde chceme byť. Tam je na krbička. Takže po cca 4 rokoch, 3, sme sa vrátili späť do Mengusovskej doliny. Hincovo pleso, veľké, s rozlohou 25 hektárov a hĺbkou 54 metrov. Okolité štíty nádherné, zasnežené, nezjazdné pre turistu alebo vysokohorského turistu. Ale my sme si vybrali ľavú stranu. Cestu vidno zreteľne na Koprový štít. Uvidíme, pokiaľ dojdeme. A tak snáď sa nám podarí až na vrchol Koprového. Peťo našhavený, tak idem za ním. Takže posledné zábery z dnešného dňa turistického, neúspešného, lebo podmienky boli také, že jednoducho sa nedalo. Vín som hore na Koprovi. Koprovský či Koprový? Tak sa pokochajme aspoň z doliny na naše krásne kopce. Čubrinka, Čubrina. Čaká nás orok, necelý. No a tam je ten náš nezdolaný vrchol dnešný.
Cikicaký zostup. Tiež bol problém. Sneh na chodníku turistickom. Ale sme tu, živí a zdraví. Tak? Áno, to je základ. Napapaní. Doslopeme čo máme a hajde domu. Tak? Áno.